Takže chlapci dokončujú posledné úpravy na základni. Pišta sa rozcvičuje, teší sa do tej 14-kovej vody. Určite ho aj osvieži v tomto teple. A keď sem tam zafúka taký jemný, chladnejší vánok, ale to v týchto teplotách istotne nestačí. Takže dokončíme posledné úpravy. Pán rozhodca odkontroluje základňu. No, takže všetky prípravy dokončené. Stroj naštartovaný. Urobíme si fotku. Takže biela zastava vo vzduchu. Nech sa páči, Trpín muži. Menšie máme do stroji bečku, rýchlo zapojíme, dokončíme ten útok. Dobre, zapojené máme. Ale sa nám tie spoje dneska rozpájajú. Zapojíme to, dokončíme, nech tam nám nesvieti N-ko. No a máme zostreknuté výsledný čas, Trpín muži 44-34. Škoda tam tých dvoch spojov, ale určite si to zaslúži potlesk. No, z prípravnej základne nám prichádza Lackov muži. To je predposledné družstvo dnešnej súťaže.